Chcete takúto peknú, estetickú rovnú strechu? Ak vám ju navrhli z betónu, tak výška ceny vás zaručene prekvapí. Víziou tohto projektu bol moderný rodinný dom s minimalistickým vzhľadom. Presne do tohto konceptu sa nám podarilo navrhnúť rovnú strechu s dôrazom na dlhodobú životnosť a funkčnosť celej konštrukcie. Požiadavkou nášho klienta bolo zmestiť sa do plánovaného rozpočtu a vyhnúť sa betónovej stropnej doske, ktorá by danú stavbu výrazne predražila. Ďalšou požiadavkou bolo strechu úplne odvetrať, aby sme vedeli zabezpečiť dlhodobú bezúdržbovosť celej stavby. Pri tomto type stavby je kľúčová precíznosť už od samotného návrhu. Vrstvy, detaily, prestupy, to všetko je potrebné urobiť s maximálnym dôrazom na dodržanie technických parametrov. Nosná konštrukcia bola vyrobená z certifikovaného reziva v našej výrobnej hale. Vďaka tomu mohla byť montáž na stavbe rýchla, efektívna a bez potreby dodatočných úprav. Po namontovaní väzníkovej konštrukcie nasledovala montáž dreveného roštu, na ktorý sme následne urobili záklop z OSB dosiek po celej ploche strechy vrátane atiky. Ako hydroizoláciu a finálnu vrstvu strešnej krytiny sme použili EPDM fóliu. Každý detail a prestup bol ručne doizolovaný, aby bola strecha pripravená aj na extrémne podmienky. Odvodnenie strechy sme riešili pomocou vpustí, ktoré sú priamo napojené do zvislej kanalizácie, ktorá ústí do zásobníka dažďovej vody. Kľúčové pre dlhodobú funkčnosť strechy je jej odvetranie. Toto sme zabezpečili pomocou 8 kusov vodorovných a 2 stĺpikových odvetraní. Zaujímavosťou na tejto stavbe je rozsiahly prestrešený priestor nad terasou rodinného domu, kde nebol použitý žiadny betónový prvok okrem zvislého stĺpu. Úctyhodnú vzdialenosť až 12 metrov sa nám podarilo preklenúť pomocou 5-vrstvového väzníka, ktorý bol navrhnutý a vyrobený priamo u nás. Klienta potešila aj výsledná cena nášho riešenia, ktorá bola v porovnaní s betónovým prekladom oveľa nižšia. Nehovoriac o tom, že výstavba prebehla oveľa rýchlejšie v porovnaní s betónovou konštrukciou. Výsledkom je strecha, ktorá neruší a zároveň dotvára celkový charakter domu. Ak plánujete výstavbu plochej strechy s dôrazom na maximálnu funkčnosť a estetiku, neváhajte a obráťte sa na odborníkov z firmy Vesto. Radi vám s tým pomôžeme.